V podstate to, čo ste povedali, nie je to celkom pravda, lebo toto je vysielanie v ruštine, vysielanie slovenského rozhlasu, zahraničné vysielanie pre cudzincov v zahraničí. To znamená, že v ruskom jazyku je to vysielanie pre všetky ruskohovoriace krajiny. Smerom na východ hlavne, keď sme vysielali na krátkych vlnách, to bolo vyslovene v Rimavskej Sobote, antény sa otačali smerom na východ a my sme vysielali na krátkych vlnách, teraz pribudlo vysielanie samozrejme cez internet, cez satelity, máme aj na stredných vlnách v Európe. V európskej časti Ruska vysielame na stredných vlnách, to znamená, že normálne nás môžu naladiť na hociakom príjimače a počúvať vysielanie, zahraničné vysielanie slovenského rozhlasu v ruštine.